Vážení diváci, vážení poslucháči, vítam vás v následujúcej časti našej relácie Investoviny. Po mojej ľavej ruke Peťo Sagan. Čaute, čaute a po mojej pravej ruke Marek Vavrol. Tešíme. Takže ako môžete vidieť, dneska tu nie sme sami, ale máme tu aj hostia, Roba Kocha. Takže Robo, ahoj. Čaute, čaute. Ďakujem, že si našiel čas pre nás a pre našich divákov a poslucháčov, Robo. A teda veríme tomu, že našim poslucháčom ukážeš niečo zo svojho know-how. Takže ešte raz ďakujeme za to, že si našiel čas a tešíme sa na dnešný diel. Ja ďakujem, že tu môžem byť a zazdieľať s vami svoje skúsenosti a hlavne pre divákov priniesť tú hodnotu z praxe. Takže aby sme predstavili Roba, tak Robo je realitný investor a mentor a zároveň teda vlastník 16 nehnuteľností v 3 krajinách, takže obdivuhodné výsledky a taktiež autorom knihy Zarábaj na nehnuteľnostiach. Takže Robo, ako vlastne začala tvoja cesta a prečo práve nehnuteľnosti? To je presne tá kľúčová otázka, Peter, ktorú som si kladol takto 10 rokov dozadu po vyštudovaní vysokej školy, kedy som ako nadejný elektroinžinier vstúpil tou veľkou nohou do sveta a hovoril som si, kámo, teraz sa budem mať dobre. teraz prídu big money. No, len sa nestalo. Realita bola trošku viac sad, to znamená veľmi smutná, lebo moje platové podmienky ako vysokoškolského inžiniera narazili na veľmi, veľmi nízke platové ohodnotenie a ja som v podstate zistil, že som urobil v živote niečo veľmi zlé. Nie, že by som si vybral zlý smer, ja som to tak retrospektívne vyhodnotil, že smer bol dobrý, aj dobre platený, ale ja som sa nevedel predať. Predal som sa strašne zle. A tým myslím fakt zle, lebo moja prvá výplata bola 550 € a to som ako brigádnik zarábal viac, keď som chodil brigadovať počas vysokej školy. To bolo kedy asi? V ktorom roku? V 2014. No a teda asi každého napadne, že z takéto výplaty nechce žiť, lebo to nie je život, to je akože lepšie platená brigáda, tak som to musel začať riešiť. No a riešením bolo, že v podstate som nevedel, čo mám robiť. Lebo však sami to viete, aj sledovatelia týchto podcastov, že vyrobiť peniaze je jedna vec, ale čo s nimi potom? Lebo nájsť si lepšie platenú prácu, to bolo moje prvé kroky, že ako teda sa posunúť ďalej. No a ako rodený Košičan, kde zarobím viac? No v Bratislave, feca. Tak som prišiel sem, je pravda, dostal som skoro 2-krát toľko, takže toto fungovalo. Lenže nikto mi nepovedal, že budem musieť robiť 2-krát toľko. A v tú chvíľu som zistil, že to asi nebude úplne dobrý vzorec, tak som vyskúšal ešte raz a išiel som do Nemecka po štvornásobne väčšiu výplatu a tam to bolo akože veľmi fajn, Nemci sú výborní, ale nenadarmo sa hovorí, že sú ako stroje, že disciplína, ideš. Práca uberá les, hej. Takže prišiel som si po veľmi peknú výplatu, ale zarobil som si na viac práce. No a v tú chvíľu som sa začal sám seba pýtať, že toto asi nebude úplne cesta, lebo však ja chcem aj s rodinou byť a moja túžba po slobode začala doslova vrieť jak papiňak. No a začal som hľadať, že čo mám vlastne robiť v živote. Vtedy ešte chat nebol, takže klasický Google a vyskočilo mi super nápad, budú kryptomeny. Akože ty si sa vlastne cez tie kryptomeny dostal k nehnuteľnostiam, hej? Trošku, hej, dá sa to tak povedať, lebo mal som nejaký štartovací kapitál, môj otec ma nepustil do sveta s prázdnou, dal mi 10 000 €. Tie som šťastí investoval do veľmi perspektívnych kryptomien, ktoré asi, veľa z nich už neexistujú, až na jednu, Dogecoin, na ktorej som, zarobil. No a druhou branžou bolo práve nehnuteľnosti. Robert Kiyosaki, ten ti povie, jak sa investuje. Tak som si prečítal Bohatý otec, chudobný otec. Brutálne som sa namotivoval, ale zistil som vlastne, že ja neviem, čo mám robiť. Lebo tam není návod, tam není postup, hej. Tak ale chcel som to robiť. Tak som teda išiel do praxe, išiel som kúpiť svoj prvý byt a možno sa s tým stretávate chalani tiež, lebo práve vy dávate tú hodnotu tým ľuďom, že im viete tie peniaze nájsť na trhu, aby vedeli kúpiť nehnuteľnosť. A ja som sedel ako v prenesenom slova zmysle vašim klientom, som bol v roku 2015 a idem kupovať prvú nehnuteľnosť. A ja som sa strašne zlakol. Čo? No, brať si peniaze. Úverov? Úver, však to je dlh. Veď ti nebudeš splácať, veď ti banka vezme byt. Zlé peniaze, že? Jak hovoril Kiyosaki. S prepáčením, ja som o tom čítal, ako som chcel, ale tie vzorce z výchovy, z prostredia,
V tú chvíľu som sa veľmi zlakol a ja som asi 3 dní čakal na podpis. Nie, že by som nemohol ísť do tej banky na podpis zmluvy pre čerpanie hypotéky na byt, ktorý som si kúpil, mimochodom v Bratislave, čo bol skoro 2-krát tak drahý, jak náš byt v Košiciach. Takže otcovi som nepovedal, že idem kúpovať taký drahý byt. No a nakoniec som to podpísal, môj traviaci trak sa nejako ukludnil a tak začala moja investičná cesta. Kúpil som prvý byt, prenajal som ho a tak, jak pán Kiyosaki hovorí v tej knihe, ty zistíš tým prvým nájomným, že wow, že ja som sa veľa nenamakal a tie peniaze chodia. Tak sa spustila kaskáda nákupu ďalších bytov, prvý, druhý, tretí, až po 5. byt. No a to sa stalo, že som sa nestal finančne nezávislým. A to bolo v jednom roku, alebo si to tak predýchával, že vyskúšam, zainvestujem, uvidím, či mi nájomca bude splácať riadne tú moju hypotéku a platiť nájomné. A potom, keď ubehol nejaký prvý kvartál, tak si sa na to pozrel, že ide to. Tak si sa začal pozerať po portáloch, že Bazuž.sk a Nehnuteľnosti.sk a dal si nejaké ďalšie byty, alebo to bolo o tom, že prvý mesiac píplo nájomné a si povedal, že super, toho som hľadal, idem opakovane, lebo ja napríklad môžem povedať, že spolupracujem s viacerými ľuďmi z východu a tam je jedno také heslo a motto, že opakuj to, čo funguje. To znamená, keď oni veľakrát robia systémom pokus omyl. Môžem potvrdiť. A potom príde k tomu, že teda tu na západnom Slovensku my sme takí, že ideme do takých vecí, ktoré sú už vyskúšané, ktoré fungujú. A obdiv východniari majú u mňa v tom, že jednoducho idú hlavou proti múru a sú schopní riskovať viac ako ľudia zo západného Slovenska. No a vlastne, či si bol tak nastavený, že kúpim prvý byt, uvidím, jak to vypáli a keď to pôjde, jak to má ísť, tak nebudem sa pozerať na to, že OK, pôjde to tak aj v budúcich mesiacoch, ale rovno kúpim druhý. No, medzi kúpou prvého bytu a druhého bytu bola asi necelý rok. Lebo áno, ja som tiež aj chcel, lenže s tou mojou výplatou, ktorú som dostal tu v Bratislave, mi to vyšlo akurát na jeden byt. Takže mi banka zase povedala, že mi nepožičia. Nie, že by som ho nechcel kúpiť, len som nepoznal spôsob, ako to urobiť, aby ti banka požičiala. Preto som sa začal pýtať. Čuduj sa svetu, nebol som jediný, ktorý robí nehnuteľnosti, alebo mal ambíciu robiť nehnuteľnosti. Mimochodom však vy chalani najlepšie viete, že my Slováci milujeme nehnuteľnosti. Ano. To je, jak Juraj Karpiš hovorí, náš akciový dôchodkový systém nehnuteľnostný. Takže som sa začal pýtať borcov, ktorí tie byty mali. A jeden z mojich práve mojou odpalovou rampou pre rakety bol Tomáš Prieružek, môj mentor, ktorý mi povedal, pozri, no robí sa to takto. Mne to prinieslo za x rokov 10 nehnuteľností, ja už v podstate nemusím robiť. Keby som začínal, urobím tieto procesné kroky a ja som ich urobil a získal som ďalší byt. Na základe neho som získal ešte jeden a do roku 2019 sa mi ich podarilo nadobudnúť 5. No a potom v podstate to prestalo celé fungovať a spadol mi model. Tam vlastne bolo to kvôli tomu, že tá Národná banka Slovenska tam zmenila tie ukazovatele, tie DTI, DST, respektíve tieto zaviedla, alebo bolo to kvôli niečomu inému? Ja som si to myslel. 5 rokov som si myslel, že to je kvôli tomu, že ma niekto nepekne oklamal, tá Národná banka, ale s prepáčením nebolo to o nej, bolo to o absencii môjho poznania, ako sa to má robiť. Lebo ono to existovalo celý čas, len ja som to nepoznal. Lebo to úprimne není to o výplate, není to o nájmoch, to je o tom, ako si cieľene vytváraš svoju finančnú budúcnosť, tak ako aj vy chalani učíte svojich klientov, aby si sa pripravil na to, čo ideš urobiť. Bo to nie je tak, jak som v jednom, myslím, že nie podcaste, ale v svojom videu spomenul, že perfektná terminológia je, že ideš do boxerského ringu. Vybereš si akože celkom dobrého borca a sparring partnera, bez prípravy, no čo sa ti stane, keď tam vojdeš do toho ringu? Kávočko za 5 sekúnd. Pravdepodobne ťa zmastí, že už viackrát to neurobiš. Ale ako náhle chceš ísť robiť nejaký šport, jasné, že sa musíš pripraviť, keď chceš mať výsledky. A vo financiách to je úplne to isté. To je o príprave cielenej, keď vieš, čo chceš dosiahnuť, musíš sa chystať. No a to mi nikto povedal, ale ja som to nechápal. Nebol som ešte pripravený. To je tá finančná inteligencia. Už dnes v podstate na tom fungujem celým svojim finančným svetom. O príprave to je. Ako dlho trvalo do roku 2019, v čase, keď si zistil, že tu je mantinel kvôli MBSK,
kým si našiel spôsob, ako ten mantinel obísť a kúpil 6. byt. No, v 2019-2024 som zistil, že to mám robiť inak. Takže 5 rokov, 5 rokov. ti trvalo, kým si našiel recept, hej? To som ešte nekúpil byt, až v 25. som kúpil ďalších našiel recept. 7 bytov, hej. Za 1 rok. Lebo hovorím, že to nebolo o tom, že to tu nebolo, len ja som to nevedel a nerobil. Takže o tom celom to vie. Ako sa žilo tých 5 rokov s 5 bytmi, iba 5 bytmi? Akože bol som veľmi smutný, bohatý človek. Áno, na nehnuteľnostiach je presne to, že ty disponuješ kontrolou nad veľkým majetkom. Že v Radovo to bolo skoro 1 000 000, ale pasívny príjem to nebol. Hej? Čiže ja som z toho nevedel žiť. Dobre, už možno v roku 24 to bolo asi 1500 v čistom. Ale ako fajn, na prilepšenie, len rodinu z toho neutiahneš. Áno. Takže v tú chvíľu sa stalo to, že ja som si otočil cash flow na minus 1000 eur. A vtedy som nakúpil ďalších 7 bytov v jednom kole. Že keď som pochopil ten princíp, že to nie je o tom, že budem mať každý mesiac nejaké plusové čísla, ale o tom, že ten majetok robí tie čísla, tak v tú chvíľu som mohol dať výpoveď práci. Dá sa to povedať aj tak, že si zmenil ako keby biznis model? Rozhodne. To je iný model, ako si nazval to. Samozrejme na trhu. Je mnoho skúsených realitných investorov na Slovensku a rôzne typy, ako sa to robí. Ten, ktorý som sa snažil aj doceliť, bol forma cash flow modelu. Znamená, kúpiš nehnuteľnosť, nájomné minus náklady, rovná sa to, čo ti ostáva a z toho žiješ. Keď máš na takýto byt, ja neviem, 100 každý mesiac v pluse, 10 bytov, tak máš 1000 v čistom. Nie zle, ale nič moc, hej. Že nedáva to zmysel. Keď to budeš robiť dlhý čas, samozrejme, povedzme za 15 rokov, to nebude 1000, bude to kľudne aj 3 až 5 tisíc, lebo samozrejme valorizácia, úrokové sadzby a tak ďalej, ale 15 rokov je strašne dlho. Áno. Že mne to nedávalo zmysel. Ja som potreboval rýchlo, lebo narodil sa nám syn a chceli sme ďalšie dieťa, chceli sme rodinu a ja som vymienial svoj čas za peniaze u niekoho, kto si cení prácu nadovšetko u Nemcov. Takže viete si predstaviť, koľko času a energie to asi bralo. Tak som potreboval sa pýtať tých ľudí, ktorí robia nie cash flow model, ale model kapitálového rastu. Môj druhý mentor, Martin Koženek. To je neuveriteľné, ako on vynašiel, alebo skôr prišiel na to, že toto celé, čo robí on a ja robím, nie je o cashflowe, ale o tom objeme toho majetku. Mimochodom, on má cez 200 nehnuteľností na severe Čiech, že to je niečo neuveriteľné. Hej? Ústí nad Labem? V podstate áno. Bylina, Most, to je severoústecký kraj. Hej. Tak, lebo počul som o tom kadečo, že teda veľmi lacné nehnuteľnosti z nejakých dôvodov a že taká obľúbená lokalita pre investorov, ktorí preferujú nehnuteľnosti v ČR, hej? Áno. Každopádne treba spomenúť, v Čechách je trošku aj iná legislatíva ako u nás, hej, takže... Ale k tomu sa dostaneme, lebo ja viem od tebe aj to, že ty si aj fanúšik toho, že není umením len investovať do nehnuteľností na Slovensku, ale dá sa aj to, že investovať do nehnuteľností v zahraničí. Takže ako keď budeš si o tom bližšie povedať, môžeme si aj túto tému otvoriť, ale ostaňme pri tých prvých nehnuteľnostiach do toho roku 2024. Jasné. Určite odhalím karty aj v tomto kontexte, lebo ono to nadväzuje na prirodzený vývoj toho investora. A ja som v tom 2024. presne v decembri prišiel ku Martinovi Koženkovi, ukázal som mu, čo mám a on, že veď ty už finančnú slobodu máš, len ju nevidíš. Ako to myslíš, Martin? Som to chcel povedať, však mi to povedz, vieš. A tak mi ukázal, že pozri sa, máš tu obrovský majetok, to už bolo toho času niečo okolo 1,5 milióna tej trhovej hodnoty, záväzok možno 400 000. Ja som v podstate urobil to, že som ten zisk vybral, nakúpil som ďalšie 7 nehnuteľností a zase si nechal nejakú kapitálovú časť okolo, veľa, z ktorej som žil. Čiže ja nežijem z cashflow, ja žijem z toho, že v určitých cykloch vytiahnem peniaze z nehnuteľností, z toho objemu von a ja si dávkujem svoju výplatu z tých peňazí, ktoré mám v podstate pod svojou kontrolou. A to je úplne diametrálne rozdielne, lebo každý mesiac ja dotujem, hej. Už teraz nie 1000, už je to podstatne menej, už som skoro na nule na každý mesiac, keď vieš, ako to robiť. Ale v tú chvíľu každý mesiac 1000 preč, musel som si nadávkovať nejaký príjem
a žiť z toho kapitálového rastu. Toto je náš, keď to môžem doplniť, tak teraz si vlastne zbúral mýty väčšine ľudí, ktorí nás sledujú. Okay. Lebo keď si tak zoberieme, že vlastne negatívna nehnuteľnosť, ktorú vlastne prenajímam, tak väčšina ľudí, ktorí budú pozerať tieto podcasty, tak si osobne myslím, že do toho by nešli. Že by im to nedávalo význam a práve teraz je to podľa môjho názoru, že extrémne zbúrané a ruku na srdce, možno aj z poslucháčov, ktorí vlastne z nich by išli do niečo, kde by mali vlastne 1000 negatívny cashflow mesačne. Mňa tam zaujala iná vec, ako to, čo teraz si spomenul ty, Peťo. A to je tá skutočnosť, že vlastne Robo vlastne kúpil 5 bytov v roku 2019 a mal vlastne stratégiu investičnú buy and hold. Kúpim a prenajímam. A nevedomky sa mu vlastne stalo to, že nešpekuloval, to znamená neobchodoval nehnuteľnosti, ale proste investoval. To znamená, mal to nejaký investičný horizont, v tomto prípade to bolo 5 rokov. A teraz prišlo obdobie, že už zrazu si uvedomil, že keby som to náhodou predal, nemusím platiť dane, ale chcem si to nechať a zrazu prišiel jeden pán, jeho nový mentor a zrazu povedal, že dobre, ale tvoje nehnuteľnosti nemajú hodnotu takú, ako v roku 2019, keď si ju kupoval, ale keby si spravil dneska znalecké posudky na tie nehnuteľnosti, tak tá cena je ďaleko vyššia, lebo za tých 5 rokov sa ceny trhové pohli smerom hore a vlastne dal ti možnosť, že môžeš mať aj nehnuteľnosti, aj peniaze. To je neuveriteľne akože hodnotná vec. Keď ste teraz pochopili, čo povedali moji kolegovci, tak toto je finančnú slobodu prinášajúce niečo, čo keď kúpiš nehnuteľnosť, počkáš, kým narastie, tak nie môjim pričinením, ale vďaka trhu a vďaka finančnému systému sa ti stane to, že v roku 2016 som kúpil byt, v roku 2021 mal skoro dvojnásobnú hodnotu, lebo trh prial. Áno. A to nezarobíš žiadnej práci toľko peňazí, lebo proste to je obrovský objem. A nehovoriac o tom, že na to berieš peniaze cudzích, ako peniaze druhých. Takže zrazu sa ukázalo to, že si zmýšľal dlhodobo. To znamená, kúpil si nehnuteľnosť s tým, že ideš to prenajímať, ale tým, že si bol v štádiu, že si vlastnil aktívum, ktoré ti na cene sa zhodnotilo, na hodnote taktiež, v znaleckom posudku, tak si dostal možnosť vybrať si tie peniaze z toho svojho bytu alebo z tých viacerých bytov a bol si zrazu v komfortnej pozícii, že mal si kapitál, ktorý si chcel využiť rovnakým spôsobom ako ten prvotný. To znamená opäť kupovať ďalšie byty. Ano. A to je to, čo ti zrejme poradil ten tvoj mentor, je tak? Je to presne výstižné, čo si povedal, Marek, že my v podstate ten princíp celý je o tom, že áno, keby si mal celý zisk vybrať a použiť iba na svoju vlastnú spotrebu, tak ten koniec nie je šťastný. To znamená, že by si v podstate v jednom momentu zistil, že si 50-ročný človek s obrovskými dlhami, s veľkým portfóliom, ale už v ďalšom kole ti banka toľko nepožiča, tak vlastne musíš to dosplácať. Celý ten princíp je ten, že vytvoríš obrovitánske portfólio, to sa bavíme o pár miliónoch, čo je fakt absolútne reálna možnosť, ale ty neprejdeš všetko. Ty žiješ v podstate na rovinu. Koľko reálne človek z rodiny, ktorý má rodinu v Bratislave, potrebuje, ja si myslím, že do 50 000 a to už sa akože ročne rozšupujeme. Keď si to vezmeš na čísla, že máš 2-miliónové portfólio, ktoré ti narastie o 10%, ročne to máš 200 000. Takže ty akože s prepáčením použiješ 25% toho a zvyšok proste rastieš neskutočnou rýchlosťou. Takže áno, to je tá raketová veda toho. Ale aby sme sa tu nebavili len o krásnych vzdušných zámkoch, toto je už niečo, čo treba robiť správne. Preto je tá pridaná hodnota práve kolegovcov, že vám vedia nielen to vybaviť, ale vás aj dať do takej pozície, aby ste boli safe. Lebo s prepáčením, nehnuteľnosti sú výborné v tom, že sú obrovské, ale majú to najväčšie riziko, že v tom, že sú obrovské. Sa bavíme o peniazoch. Oni tlačia obidvoma smermi. Však vieme, že posledný, koľko to bolo, pred pol rokom sme klesali, hej. Dobre, zase rastieme, ale v tú chvíľu musíš vedieť, čo urobíš, lebo ty máš veľké dlhy, hej. Ty nemáš pozitívny cashflow. Ty si sám sebe pánom, takže treba dávať na to veľký pozor, aby sme teraz na základe toho, čo tu Robo povedal, nešli brať miliónové úvery a ďalší týždeň nemáte na splátku. To je cesta do pekla. Ešte mi tak napadla otázka, že vlastne ako to bolo potom v tom roku 2023, myslím, že tam bol pokles nehnuteľnosti, malo to tým pádom dopad, keď tá hodnota klesala, že nejakým spôsobom
by to zastavilo toho realitného investora, alebo dalo sa tam stále s tým nejako pracovať? Výborná otázka, pretože to je presne ten princíp, ktorý aj Warren Buffett hovorí, že kedy chodíš nakupovať? No keď je zľava. Áno, to je takto. Ak ušetrím vám veľa času, dám vám tú najväčšiu hodnotu toho, že prečo nehnuteľnosti funguje, kupuj vtedy, keď si pripravený. To je jedno, že či ideme hore, či ideme dole, lebo vždy existuje tzv. Ten trojuholník, ktorý Roman Kroužľak krásne vie vysvetliť. Ja ho len svojimi slovami zopakujem. Že keď máš cenu, nájom a úrokové sadzby, ono sa to vždycky vyváži v prospech toho, kto to robí. To znamená, že keď úrokové sadzby idú hore, cena nehnuteľnosti buď stagnuje, alebo ide dole, ale znamená to, že menej ľudí si dovolí vlastnú nehnuteľnosť, takže nájom tlačí hore. Stratový som nebol ani v jednom momente. Áno, ak by som predával, dajme tomu, že by som kúpil byt v roku 22, kedy sme boli niekde na vrchole, fakt, že už to vrelo, a išiel som ho predávať v roku 23-24, tak by som bol stratový. Lenže som to neurobil, ja som dokúpil ďalšie za trošku nižšiu cenu a nabral len proste kúsky do portfólia. A mňa tam zaujala tá vec, že vlastne, čo by som chcel poukázať našim poslucháčom, že my s Peťom vlastne preferujeme dlhodobé zhodnocovanie peňazí. A vlastne, čo sa týka tvojej situácie, tak vlastne ty si mal od roku 2019 kúpené byty. 5 rokov si mal peniaze zaparkované v tých bytoch a pracovali pre teba. Ano. A potom až po tých 5 rokoch si sa rozhodoval, čo ďalej. Hej. To znamená, ako keby si nakúpil investičné aktívum s investičným horizontom 5 rokov a teraz uvažuješ, že či to predáš, alebo si to necháš, alebo dokúpiš. Hej. A vlastne toto je ten prvok investora, ktorý ja spomínam, že netreba to zabúdať. Hej. Proste mysleť dlhodobo. Mysleť v rokoch, nie v mesiacoch, kvartáloch, hej. A ty už v čase, keď si kupoval, tak si myslel v rokoch. To, že si vlastne na ten model číslo 2 prišiel až v roku 2024, podľa mňa nebolo vôbec chybou. Kvôli tomu, lebo vďaka tomu, že si dal tomu čas, tak tá cena nehnuteľnosti výrazne ti zrástla. Áno. A zrazu si ostal k peniazom, akým by si sa nedostal napríklad v roku 2020-2021. Absolútny súhlas. Takže ono všetko zlé na niečo dobré a zrazu, keď si prišiel k tomu, že aké vlastné možnosti máš, síce mohol ti to povedať mentor, neprišiel si na to sám, ale treba chodiť na kávičky, treba chodiť na piva, hej, využívať skúsenosti druhých k tomu, aby sme sa mali lepšie. Absolútny súhlas. A potom to prišlo. Prišli ďalšie byty a vlastne, jak si povedal, situácia je taká, aká je, ale ja už teraz poviem za teba, že skvelá voľba. A bola to najmä kvôli tomu, lebo ubehlo vtedy 5 rokov, odkedy si kúpil tie prvotné byty a trhové ceny nehnuteľností rástli do roku 2022 a potom asi 2 roky klesali. To znamená, že to nebolo o tom, že len to išlo hore. Proste zažil si v tom období, keď si držal tú nehnuteľnosť, aj obdobie rastu, aj poklesu. Presne. A niečo podobné sa bude opakovať aj v budúcich 5 rokoch, možno 10. A tým pádom vôbec nie je chybou kupovať tie nehnuteľnosti ani v dnešných obdobiach, lebo z dlhodobého hľadiska je situácia taká, že tie ceny nehnuteľnosti pôjdu hore. Bez ohľadu na to, aké drahé sú dneska. A ty to si vedel už, keď si to teraz kupoval v minulý rok 2024. A myslím si, že ani toto sa nezastaví v tom, že nekúpiš ďalšiu. 17. No, alebo sa milím? Ja už som ich vlastne kúpil včera. No, tak... Aktualizujeme teda čísla. Ešte nie sú podpísané zmluvy, ale zobral som ďalšie 4 kusy, lebo to je presne to, že keď prídu k tebe neverejné podpultové ponuky v predpredaji za podtrhovú cenu, to je akože za tú najlepšiu, čo môžeš mať, tak no nekúp to. Hej. To je presne tá profesionalita toho a networkingu, že chodíte s ľuďmi na kávu, pretože oni vedia. Teraz akože brutálny overview, to znamená, že prečo toto hovorím, ja to, čo aj tu teraz komunikujem, alebo čo robím, ja som z toho drtivú väčšinu nevymyslel. Ja som asi 80% sa naučil od ľudí, ktorí to robili. A teraz, jak si aj ty, Marek, povedal, a Peťo tiež učí svojich investorov, je, že môžeš mať najlepšie know-how, môžeš mať, ja neviem, najlepší plán, kým ho neurobíš, proste nič sa nestane. A ja som v tú chvíľu v 2016 úprimne nevedel, čo idem robiť. Ja som sa bál, ale urobil som to,
najväčšia chyba je neurobiť nič. Lebo ten systém je proste nastavený tak, že keď nekupuješ aktíva, tak dotuješ tých, ktorí kupujú. Áno. Doslova. A čo je horšie, kupuješ väčšinou potom pasíva, lebo tie peniaze neostávajú na bežnom účte. Presne. Kupuješ pasíva a vlastne ten potenciál, čo vďaka tomu príjmu si vybudoval, človek stráca. Presne. Základ, to, čo zarobím a to, čo mi ostane po platení výdavkov, by mal človek sporiť a zároveň i hneď investovať. A potom, keď si vygeneruje dostatočný finančný vankúš na to, že OK, mám už nejaký kapitál na to, aby som kúpil niečo hodnotnejšie, tak proste buchnúť do toho stola a ísť do toho, nemať strach. Presne tak. Lebo Pod ja zaštitou... tvrdím jednu vec, že čas je najväčší priateľ. Že pri nehnuteľnostiach je jedna veľká výhoda, že aj keď nespravíš najlepšie rozhodnutie, že v správnom čase nekúpiš najkvalitnejšiu nehnuteľnosť za čo najlepšiu cenu, tak čím dlhší čas uplynie, odkedy si to nadobudol, tak vlastne ti v čase tá nehnuteľnosť získa na hodnote a bude ti generovať aj vyšší nájom. Bez ohľadu na to, či to kupuješ v Bratislave, v Košiciach, v Ústí nad Labem, hej. Takže toto je to krásne na tom investovaní do nehnuteľností, lebo v tomto je to napríklad veľký rozdiel proti investovaniu do akcií. Lebo keď kupuješ akcie, tak kupuješ firmy. A keď sa tým firmám nedarí, že generujú nižšie tržby, nižšie zisky, tak potom aj tá trhová cena klesne. Aj prípadná dividenda z toho je nižšia, kdežto pri tých nehnuteľnostiach je to iné. Tam aj keď kúpiš nehnuteľnosť, ktorá je v menej zaujímavej lokalite, tak si v pozícii, že tá trhová cena bude zrastať v čase a aj to nájomné ti pôjde hore. A veľmi často stáva, že tá splátka tých úverov klesá, pokiaľ refinancuješ. Takže nádhera. To je brutálne. Ja to práve, že doplním ešte k tomu akciovému trhu takú paralelu, že keď si zoberieme aj tých posledných 5 rokov napríklad na tom akciovom trhu a človek by napríklad zle načasoval ten vstup, že keď si zoberieme tých 5 rokov dozadu, tak akurát nám začal COVID. Takže zoberme si to, že pokiaľ by ľudia napríklad nakúpili na tom vrchole pred tým covidom, pred tým poklesom nejaké akcie a počkali by dodnes, alebo boli by to aj nejaké dividendovky, tak samozrejme aj tá cena akcií bola niekde úplne inde. A ak sú to kvalitné firmy, tak tiež by navýšili tú dividendu. To znamená, vidím tu veľmi krásnu paralelu, že vlastne človek, keď spravil to rozhodnutie, že išiel do toho, zainvestoval pred tými pár rokmi, tak vlastne aktuálne dneska je úplne niekde inde. Tým pádom. Či už akcie, alebo nehnuteľnosti. Absolútny súhlas. Ono je to dosť podobné tomu, jak to bolo v tom roku 2023 na tom realitnom trhu. Že vtedy bolo také obdobie, neviem, či si to pamätáš, alebo či si bol to súčasťou, ale normálne na trhu boli predávajúci, mali tu v Bratislave 10 záujemcov o byt a fungovalo to tak, že predám to tomu, kto dá viac. Áno. Hej? Nie, že o tom, že nejaké možnosti, že aha, došiel niekto doma hotovosť alebo niečo. Nie, dodá viac. Hej? Stálo to 200 000 alebo 150, hej, nie nejakých 5 000, 10, že idem si kúpiť nejakú akciu. Nie, 150 až 200 000 a kto dá viac. Hej? No a potom došlo k tomu, že to kleslo, ale toho človeka, čo si zoberie hypotéku na tú nehnuteľnosť a dá to do nájmu a vie, že minimálne 5 rokov s tým nechce nič robiť a najlepšie, jak to hovorí Warren Buffett, nepredávaj to nikdy, nechaj si akcie až do smrti, tak to isté platí na Slovensku aj s nehnuteľnosťami. Presne tak. Nehnuteľnosti ani človek nemusí uvažovať o predaji, lebo väčšina ľudí to robí tak, že to prejde až do dedického konania a dochádza k tomu, že to zdedia potomkovia rodiny, ktorá tú nehnuteľnosť zakúpila. A to je na tomto pekné, to je tá paralela medzi tými dvomi trhmi. Ten realitný trh a ten akciový trh. Hej. No a vlastne chcel som tým povedať aj to, že vždycky je to otázka, ak si povedal ty, Robo, že v akej finančnej situácii sa ty a tvoja rodina nachádzaš, vtedy si musíš položiť otázku, či mám kapitál na to, aby som kúpil investičné aktívum a potom až pozeral na lokalitu, cenu a podobne. Lebo ten čas je najväčším priateľom, lebo ti pomôže eliminovať to riziko, že si nekúpil najlepšie. Presne tak. Kúpiš vždycky dobre, pokiaľ si to ponecháš dlho. Áno. Jednoducho povedané. Toto v praxi teraz vám dám doslova môj príbeh, že ja v roku 2014, keď som sa rozhodol, že idem kupovať, našiel som si byt v Bratislave v Podunajských Biskupiciach od developera, ktorý išiel stavať. Mal byť dostávaný v roku 2015-16. Trošku sa to dotiahlo na ten 2016 rok. No a ja som ho kupoval, jak hovorím, za skoro dvojnásobok našeho košického bytu, ktorý bol v blízkom centre.
ten byt tu v Bratislave som kupoval draho v 2016. Viete, koľko stal? Skúste si tip. Koľko izbový to bol? Dvojizbový byt, novostavba na Kazanskej. V 2016. Novizbak 135 000. Peťo? Čo bolo Dvojizbak veľa? vtedy? Čo bolo veľa? Ja by som povedal, že niečo cez 100 vtedy, No. v tom čase. Ja som sa bal otcovi povedať, že kupujem byt za 82 000. Vážne. Teraz sa na tom smejeme, ale to presne potvrdzuje to, čo Marek aj Peťo vy dali krásnu paralelu, že vtedy to bolo strašne veľa a Martin Koženek mi v 2015 povedal, to nežeš, to čas zmaže všechny chyby. A to je na tomto krásne, že v tú chvíľu ti to príde veľa, ale rozdiel je aj kúpiť za fér alebo možno veľa cenu, oproti nekúpiť vôbec, to je fatálny rozdiel. Áno. Nie, že či tam ušetrím 5, s prepáčením 10 000, veľa, v tú chvíľu. Teraz to je úplne zanedbateľná vec a áno, ťažko sa to chápe aj dnes, keď kúpujeme garzonky skoro za 200 000. Bohužiaľ, alebo našťastie pre koho ako, ten systém finančne je nastavený tak, že aj o 10 rokov tá garzonka nebude už tá 200 000, ale možno aj 0,5 mega. A to si budeme hovoriť, že svet sa zbláznil, ale je to len vyjadrenie nejakej ceny v peniazoch, ktoré sú nejak fungujú, hej. Ale to je už veľmi asi ísť do odborných tém. Neviem, či až tam chceme ísť. Keď si presne zoberieme tú realitu napríklad v Rakúsku alebo v Nemecku, tak tam už ten trh speje, to znamená, že väčšina ľudí, pokiaľ nemá žiaden štart, to znamená, nemá nejaký nadobudnutý majetok z dediny alebo že im niečo rodičia dali na štart do života, tak vlastne tie nehnuteľnosti v zahraničí sú pre nich takmer nereálne. Takže podľa môjho názoru možno otázka času, že kedy sa dostaneme do tohto bodu aj my pri takomto tempe a pri tých nehnuteľnostiach tie čísla a tie nárasty dlhodobo asi nepustia. Si dobre povedal, že nie, či sa tam dostaneme, ale kedy sa tam dostaneme. Lebo čo sa týka toho, to není o tom, že my tam neprídeme do tohto bodu. My na tej ceste sme od kedy Slovenská republika vznikla, len výhoda Slovákov bola tá, že za socializmu sa byty rozdávali a tým pádom tá vstupná cena, od ktorej sa začínalo, bola ďaleko nižšia než nejaké ceny nehnuteľnosti v Rakúsku. Ten trh je o mnoho mladší ako ten rakúsky trh a začínal s nízkymi cenami, veľmi nízke v porovnaní s dnešnými, hej. Ale pozrieme sa my na seba, my sme ľudia medzi 30-40 rokov, do dôchodku máme ešte stále 30 rokov a položme si otázky, že tie nehnuteľnosti za 30 rokov budú stať toľko, čo dneska? No, ak nebudú aspoň o 300% drahšie za tých 30 rokov, ako je tomu dneska, to znamená trojnásobok toho, Áno. tak ja na dôchodok ani nepôjdem. Toto je môj názor, ale pokiaľ máš Robo iný názor, tak sem s ním. Ja mám veľmi podobný názor, len ja si osobne myslím, že to bude viacnásobný rast. Lebo, dobre, možno teraz trošku odbočka do takej viac odbornejšej témy. Všetci, ktorí sa trošku začítali do knihy Juraja Karpiša Zlé peniaze, dobrý život, zistia, že od nejakého roku 1970, alebo neviem, 1, 2, nejaký systém, ktorý bol naviazaný na zlato, ktorý predtým aj tak nefungoval, ale aspoň formálne, hej, tak pustil to, že vlastne nové problémy sa riešia novými peniazmi. A to sa stále len zväčšuje. Korona toho bola krásnym príkladom, že ja som v tú chvíľu všetko, čo som do roku 2019 vedel, že sa stane, že bude Armagedon, že nehnuteľnosti budú padať, ja som vážne bol v pozícii, že asi predám. A stal sa brutálny opak. Natlačili sa neskutočné nové peniaze a to, čo sa malo podľa môjho názoru stať v mojej nevedomosti, sa stal opak ten, že nehnuteľnosti rastli 10-20% ročne. Lebo prílev obrovských peňazí. A toto sa deje v cykloch, to sa deje štandardne, že je proste menová zásoba, tie peniaze sa lejú a lejú sa hlavne, čuduj sa svetu, aj do nehnuteľnosti, do ekonomiky, ale do nehnuteľnosti pomocou úverov. Čiže ja si osobne myslím, že za tých 30 rokov to nebude trojnásobok, ale kľudne aj 5 až 10 násobok. Ale je to len vyjadrenie, že mám túto istú nehnuteľnosť, dneska stojí toľko, lebo eura. O 30 rokov, keď tá istá nehnuteľnosť, paradoxne staršia, opotrebovanejšia, voči euru, podľa mňa bude mnohonásobne drahšia, i keď zase len sa bavíme o eurách. Hej. A to je tá krásna paralela, že keď toto isté premietneš na úvery, tak vlastne oni sa samopožierajú. Áno, inflačne.
To je brutál, to je až 7. div sveta, alebo 8, ja neviem, 10. Aký. Keby si mal našim divákom, Robo, nejako objasniť, že čo sú príčiny toho trhového rastu cien nehnuteľností, tak okrem tej menovej zásoby, alebo teda jednoducho povedané tlačeniu peňazí do ekonomiky zo strany centrálnych bank, tak čo sú tie ďalšie dôvody, vďaka čomu tie trhové ceny nehnuteľností vzrastajú? Ono ako každý trh. Všade platí ten istý princíp a to je ponuka a dopyt. Na strane ponuky a na strane dopytu sú kľúčové faktory, ktoré rozhodujú, že ako sa bude hýbať cena tých nehnuteľností alebo toho aktíva. Na strane ponuky, keď máme proste stavebný zákon, aký máme históriu, že proste panelové domy vznikali v obrovských objemoch na XY počet ľudí a v určitom momente sa to stoplo. A odtedy tá výstavba proste ide veľmi, veľmi kostrbato a pomaly. A na ten objem ľudí a dopytu, ktorí sú dneska nové štandardy, povedzme si na rovinu, že kto z mladých ľudí nechce bývať v peknom, minimálne rekonštruovanom paneláku, ideálne v novostavbe v Ružinove. Všetci asi. Každý by tam chcel bývať. Každý. Už je to len vec, že či si to môže dovoliť. Lebo keby si mohol, podľa mňa ide. Aj ja by som išiel. Bývam po Dunajskej Biskupiciach. Ale to zo strategických dôvodov. A na strane tých faktorov ponuky a dopytu znamená, že áno, aj tá cena peňazí brutálne vplýva na to, či tá cena nehnuteľnosti pôjde hore. Keď vieme, že dlhodobo prichádzajú nové peniaze a úrokové sadzby sa budú hýbať niekde okolo 2% štandardne, tak iný smer ako hore z dlhodobého hľadiska ja tam nevidím. Môžeme sa baviť, že my Slováci proste milujeme nehnuteľnosti a proste každý je vychovávaný s prepáčením k tomu, aby tú nehnuteľnosť vlastnil, lebo keď vlastníš strechu nad hlavou, nikto ťa z nej nevyženie. Nie? Ja som to mal tiež tak, ale môžem potvrdiť, je to pravda, len proste nie každý si už dnes môže dovoliť. No a inými slovami, keď veľa ľudí chce málo nehnuteľností, tak rastie cena. Áno, je tam potom samozrejme veľký strašiak typu demografie, že zrazu sa stane to, že veľa produktívnych ľudí pôjde do dôchodku, ale uvedomte si jednu vec, že teraz sú to 50-tnici a vek dožitia je možno 70 a bude sa dvíhať XY rokov. Čiže my tam stále máme 20-30 rokov, aby si participoval na tom, keď sa situácia začne vyvíjať negatívne. Lebo ani ja úplne neviem, že čo za 30 rokov sa stane, však zo dňa na deň sa tu šalia na východe ľudia. To sú veci, ktoré na to vplyvajú a presne preto sa mi páči na vás, páni, že vy, keď sa bavíte s ľuďmi, není to len o nehnuteľnostiach, není to len o akciách, je to o tom, čo má chrániť toho klienta v tom danom momente v jeho situácii. A to je tá najväčšia pridaná hodnota, ktorú ja vnímam práve s profikmi, jak ste vy. Ďakujeme. Každopádne spomenul si teda tú ponuku a dopyt. Ja tvrdím to isté, že teda dôležité faktory sú ten počet ľudí, ktorí kupujete nehnuteľnosti, to je ten dopyt. Áno. Potom strana ponuky, to znamená počet a tempo rastu novovystavených bytov a tak ďalej. No a to hýbe s cenou. Hej. Na Slovensku je ten problém, že sa stáva málo bytoviek. Je to kvôli zákonom, je to kvôli vysokým vstupným nákladom, je to kvôli legislatívnym problémom, ktoré stále pretrvávajú a potom je tam veľa administratívnych veci, čo sa naťahujú, stavebné povolenia, rôzne súdne nariadenia a tak ďalej a tak ďalej. Áno. No a to, ja hovorím, škodí nielen ekonomike, ale aj občanom, len si to neuvedomujú. A je to z toho dôvodu, že to všetko predražuje tú výstavbu a tým pádom ten kupujúci je povinný zaplatiť vyššiu vstupnú cenu za tú nehnuteľnosť, ako keby to fungovalo tak, jak na západe. Ale toto bude ešte takto asi dlho, takže... No, keď si vezmeme, že tých panelových bytov je akože veľmi veľa, keď sa pozrieme len na Petržalku, väčšina z nej je výstavaná z panelových bytov. Oni, akože s prepáčením, budú tu ešte veľmi dlho, ale jedného momentu kvázi dožijú. Hej. Ja si neviem, akože nie som na to profik, ale ak v tú chvíľu nejaká miera dožívania tých starých bytov nastane a tá dostavba tých nových bytov nebude stíhať, tak v podstate máme problém s tou demografiou, o ktorom som rozprával, vyriešený. Ale hovorím, že to je taký abstrakt budúcnosti, že o tom môžeme len polemizovať. Ja by som sa spýtal, že spomínal si teda 16 bytov, 17 je ešte na papieri. Ja som 4 kúpil. Takže 16 plus 4, nie 16 plus 1, prepáč, takže 20 bude. Ale chcel som povedať to, že tých 16 máš ich aj prenajatých, však? Nie.
Ja robím trošku iný model. Znamená, že prenajatých reálne mám 10 a z Áno. toho ďalších 10 už po novom mám kontrakt. Znamená, že mám taký hybridný model toho, čo som odkľúčoval ako najefektívnejší v mojom kontexte. Že pre daný moment mám vždy vyčerpanú úverovú kapacitu. To znamená, že v tomto roku som vyčerpal max. Budúci rok som nachystaný na ďalšie čísla, ale keď nemôžeš v danom roku kupovať, tak v tú chvíľu sa pre teba stáva vlastne investovanie do nehnuteľnosti neefektívne, lebo používať na to svoje peniaze nie je úplne akože fajn. Pretože tá návratnosť potom na vlastné zdroje rapidne klesa. Takže čo s nimi? Áno, akciový trh, kryptomeny je veľká sranda, ale našiel som spôsob, ako sa chystať vopred. Znamená, že ja si kupujem kontrakty. Napríklad tieto konkrétne byty boli v Prešove, v novostavbe, na Sekčove, kde som kupoval nehnuteľnosť ešte z projektového zámeru. Znamená, že mám nastavenú cenovku dnes podtrhovú, ktorá bude v roku 27 dostávaná a na tú sa chystám v danom roku. Ale paradoxne je, že vy použijete 10% teraz a rastiete z tých 10% na full trhovej ceny do budúcna. A toto je ďalšia nadstavba toho, čo robí tie neskutočné čísla. Áno, to sú zase zaujímavé informácie na možno ďalšiu tému, lebo o tom by sa dalo rozprávať tiež dlho. Áno. Je to jedna z foriem, ako si kúpiť podhodnotený byt, že vlastne kúpiš a zaplatíš 10% alebo 20% z tej ceny, ktorú developer pýta pri ohlásení nehnuteľnosti a jej výstavby, ale ona reálne väčšinou býva dostávaná za 2 roky. Hej. Áno. A vlastne ty, keď preberáš kľúče od toho developera, tak už máš ako keby o nejakých 20-30% pomaly vyššiu trhovú hodnotu tej nehnuteľnosti, ako v čase, keď si ju na papieri sa zaviazal, že ju odkúpiš. Áno. A platil si iba tú akontáciu, tých 10-20%. Hej? To znamená, ten potenciálny výnos vie byť zaujímavý, aj keby si už pri získaní tých kľúčov uvažoval, že to predáš. Áno, aj to je jedna Takže z možností. to sú tie ďalšie modely, čo sú zaujímavé pri tom investovaní do nehnuteľností, alebo teda obchodovaní nehnuteľností, každý teda má nejaké iné stratégie. Ale ako keď sme sa teraz bavili o týchto prípadoch, tak napríklad, jak si spomínal, že tá cena sa vie brutálne výraz pri tých developerských projektoch. Ja si pamätám tu v Bratislave projekt Slnečnice. Pamätáš si, Peťo? Jednoznačne. No to boli v Petržalke, to je jeden z najznámejších developerských projektov, hej. Tam mám jeden byt, že viem presne, o čom rozprávaš. Dostaneme sa k tomu, koľko si za to dal, hej, ale ako ja si pamätám, keď došlo k tomu, že v tých prvých rokoch, keď sa to stávalo, tak ten jednoizbový byt, ono je to garsonka väčšia, hej, ale väčšinou jednoizbový byt, tam stál 60-65 tisíc. Koľko pýtajú dneska? Dobre, poviem track record svoj, lebo ja som bol tiež namosúrený, môj druhý byt, nie, to už bol tretí, bol presne na Slnečniciach, garzonka, 25 m2, kde si povieš, že to není pivnica, čo je? Ale štandard, hej, ako dá sa tam žiť. Som ho kupoval, prosím pekne, v roku 2017, koncom roka, za 85 tisíc. Čiže veľa, ne, na 25 m2. Lenže keď som videl v znaleckom posudku, za koľko to kupoval ten prvý, od koho som kupoval vlastne second hand, to len od developera kúpil, vyplatil, predal mne. Bolo to presne cenovka, jak si povedal, 62 tisíc. Dnes znalečák 198 tisíc. Na ten istý byt asi povie, že to je koľko, štvornásobok skoro. Tam sa ináč stretla úžasná vec. Za nejakých necelých 10 rokov iba, hej? Áno, tam sa stretla úžasná vec, čo vlastne, prečo robím nehnuteľnosti a novostavby a v rozvojových lokalitách, okrajových častiach veľkých miest, je práve to, že Slnečnice boli pole. Áno. Developerský zámer ste videli, že čo tam plánujú, jasné, môžeme sa baviť, bude, nebude. Zrealizovali to, ale v tú chvíľu si kupoval pole. Že nie budúcu víziu. A kúpil si za rozumné peniaze. Dneska, jak sa to dostávalo, to je neskutočné niečo. A to sa deje v Bratislave stále. Sú okrajové, ale akože to sú mestské časti, ale povedzme aj po Dunajskej Biskupici alebo Bory, alebo aj v tej Petržalke sa toto deje dodnes. A to je, kde som zistil, že mám svoju najväčšiu akože pridanú hodnotu, lebo každý, kto pozrie MBS-ku, vidí, že red nehnuteľnosti 6% ročne, neviem čo. No, štatistika je super vec, ale keď sa fokusuješ na svoj trh, kde vieš veci, tak to štatistika prestáva platiť. V tom pozitívnom slova zmysle.
Áno, tie čísla dokážu byť ďaleko zaujímavejšie ako nejaké štatistiky. Jak si spomenul Romana Kruziaka, tak on v rámci svojho modelu vždy hovorí, že nejakých 6,5% je vlastne tempo rastu cien nehnuteľností v priemere za posledných 20 rokov. Myslím, že od roku Myslím, že tak, 2005 spomínal, alebo dokonca myslím, že ešte viac, lebo ja som videl od neho graf od roku 2000. To máš 25 rokov a vlastne čo sa týka tohto, tak nejakých 6,5, 6,8%, myslím, že to bolo, Áno. čo spomínal. No a čo sa týka toho, tak jak si ty povedal, ďalší príklad sú práve tie bory tu v Bratislave, hej. To bolo niečo podobné ako práve tie slnečnice. Áno. A to bolo tiež v tom istom čase, 2015-16, sa hovorilo o tom, že tam bude stáť nemocnica, hej, ktorá už dneska funguje v prevádzke, hej. No a tiež tam začínali na poli, hej. Áno. Penta to vtedy kúpila celé tie pozemky, začala tam stavať a boli moji známi, ktorí kupovali tam niekoľko investičných bytov a tiež malometrážne byty, jednoizbáky, garsonky, boli takí, čo aj dvojizbáky a tiež keď sa pozrieme na tie ceny, ktoré boli vtedy, tak do 100 000 vedel kúpiť vtedy aj dvojizbák. Áno. Hej, dneska dvojizbák v Boroch. No. Už sme niekde inde. Sme medzi 200-300 tisíc, hej, ako závisí od metráže, závisí od toho, že či máš tomu parkovacie miesto, alebo nemáš, hej, Áno. a tak ďalej, a tak ďalej. Takže ako ja motivujem ľudí k tomu, že nebojte sa investovať do tej nehnuteľnosti, nebojte sa ani zobrať si tú hypotéku, lebo pokiaľ ti to vyjde, to sú veľakrát najlacnejšie peniaze, ktoré môžeš získať. Áno. A mňa veľmi teší, že už ty máš plán na budúci rok, že aké nehnuteľnosti kúpiš, koľko ich bude, aj spôsob financovania, kde na to vezmeš tie peniaze. Lebo tým si predbehol ako keby tú konkurenciu. Lebo ty si v štádiu, že ešte neskončil ani rok 2025, nakoľko to natáčame v decembri 2025, a ty už máš skalkulované, koľko peňazí dáš na nehnuteľnosti v roku 2026 a aj koľko ich kúpiš. A ja som presvedčený, že kúpiš ešte o jeden viac, ako si povedal. No, keby len jeden. Teraz možno sa usmiete, chalani, ale ako benchmark na budúci rok je ich kúpiť 30. Fakt, lebo to je, zase som zistil tento rok, že dá sa to ešte lepšie. To je potom kombinácia fyzickej a právnickej osoby, kde fakt, keď to skombinuješ a ešte plus si na zahraničných trhoch, tak je to reálne, ale je to veľmi ambiciozne. Takže môžeme dať podcast budúci rok presne tiež takto, koncom roka, či sa to podarilo, ale som nastavený na to, že to pôjde. Určite páda každému otázka, že je super, krásne vzdušné zámky. Áno, na jednu stranu čo znamená chystať sa, alebo pripraviť sa. Väčšina z nás, aj ja som bol zamestnanec a pripraviť sa v zamestnaní znamená, že si choď vypýtať lepšiu výplatu. A to som robil dlhodobo. Znamená, že som išiel z Košíc, kde som mal 550, prišiel som do Bratislavy, kde som mal asi 1100, dotiahol som to až na 1800, kým nás nezavreli počas korony, ale našťastie tá istá firma ma zobrala aj mojimi výsledkami a pričinením do Mníchova, kde som skoro v konečnom štádiu mal 5 v čistom. Čože je nejaká bonita, že tam sa to dá tiež krásne škálovať, ísť si po lepšie čísla. Lenže tá flexibilita vyzerá tak, že asi koncom roka, začiatkom roka prídeš za šéfkom a popýtaš si väčšiu výplatu a ten ti povie, no dobre, ale však to je možno 100, 2. To znamená v úveroch možno 10-20 tisíc. Čiže flexibilita je strašne nízka. Čo som ale zistil, prečo v tom 2014 mi Martin Koženek dal návod, ako som sa do pol roka doslova stal finančne nezávislým, neslobodným, lebo ešte o tom sa pobavíme, čo to pre mňa znamená. Som vedel dať výplatu takto. Ten zamestnanský pomer som vedel kvázi skončiť, keď bol krásny, a sa pretransformovať na podnikanie. A tá jedna z tých najväčších flexibilit, ako sa chystať v tom správnom ponímaní, je, že začneš podnikať. Lebo tam máš priamu mieru pričinenia, ako sa oprieš do podnikania, také ekonomické výsledky máš. Tiež v zamestnaní toto neexistuje, tam môžeš makať od rána do večera a prínosom je, že dostaneš viac roboty. Kdežto v podnikaní, keď ideš, máš drive a robíš čísla, tak vieš presne, koľko ti banka dá. A toto je pre mňa tá najväčšia akože pridaná hodnota, ktorú som v 2005 zistil, že som začal podnikať a vytvárať si dopredu to, čo potrebujem. 2005 alebo 2025? Keby to bolo v 2005, to by bolo také super. 2025. 2025. Hej. Tak už by bolo 300 tých nehnuteľností.
od 2000. Dosť možné, lebo keď si vezmeme, že v 2005 mohli stať byty fakt desiatky tisíc eur, tak áno. Ešte eurá ani neboli. V prenesenom slova zmysle, hej. Možno desiatky tisíc korún, ja neviem. Ako čudoval by si sa, ale fakt, ako keby sme tam to odmysleli, tú inflačnú položku, hej, tak vlastne toľko, čo stoja dneska v eurách, tak vtedy stáli v korunách, hej. Áno. Áno. A- Keď si dokonca ešte myslím, že 100 000 korún československých. Ak to už samozrejme, to si nepamätám na Nemusíme z toho spočítia. Československa začínať tie slovenské korúny, hej. Ako keby si videl tie nadobudacie zmluvy, lebo veľké, keď si chceš založiť nehnuteľnosť, tak vlastne potrebuješ znalecký posudok a vlastne ten znalecký posudok obsahuje niekoľko vecí. Hej. A vlastne jedným z tých dokumentov, ktorý je súčasťou znaleckého posudku, je aj nadobudacia zmluva. Áno. Hej. A tam vlastne je povinný ten majiteľ nehnuteľnosti, v tomto prípade aj ten investor alebo ten budúci dlžník, ktorý si zoberie tú hypotéku na ten vlastný byt, zokladovať tú kúpnu zmluvu, na základe ktorej to získal. A tam, keď vidíš to číslo, že za koľko to kúpil v tom 2005 alebo 2003, keď boli slovenské koruny a dáš si to delené 30,126, tak tie doplačú. že za aké drobné to kupovali tí ľudia, hej? Toto je ako neskúšené. Ľudia povedia vtedy, že boli nízke platy, hej, bola iná kúpna sila peňazí. Áno, to je všetko pravda, hej. Ale boli vysoké úroky. Ale ako keby si videl tie čísla, tak no 3 kávy sú ti málo, hej, keď si to tam listuješ. No. Ale zase dobrá správa pre našich poslucháčov, divákov je to, že takým istým tempom, ale keď by sme mali byť pesimistickí, tak pri najhoršom to pôjde pomalším tempom rastu. Nie poklesom, aj v tých budúcich 10-20 rokoch. Takže ja sa ti vôbec nečudujem, že budúci rok v 2026 máš také ambície, že 30 bytov, lebo potom, keď nám prezradí, že na čom to stojí, tento tvoj model, tak ako ja nejaké plány mám, ale možno ešte prehodnotím. K tomu chcem dodať, Marek, lebo si povedal brutálnu vec, že ja si presne pamätám, jak ešte koruny a eura boli a tiež bola u nás doma téma, že poďme do väčšieho, to som ešte chlapec, teenager a otec s mamou sa bavili, však ten byt stojí 1 000 000 korún, čo ja som milionár. A presne stovky tisíc eur stali vtedy, stovky tisíc korún stali vtedy byty. Ja neviem, 300, 400, neviem. Vymýšľam. To je veľmi podobný princíp, že keď to v prenesenom slova zmysle fakt to, teraz si mi doslova otvoril dimenzie, že keď to prenesieš na eura, veľmi to sedí, len si vymeníš menu. Áno. Bolo nepredstaviteľné, že tie byty budú stať 1 000 000 korún. Je dnes možno pre väčšinu ľudí nepredstaviteľné, že budú stať 1 000 000 eur. Ono to je presne nie, že kedy. Ale kedy. Áno, To je brutál. ale nemusíme ísť ani ďaleko, lebo my sa stále bavíme o bytoch, hej, ale ako väčšina rodín chce bývať v domoch, nie v bytoch. Mhm. A v Bratislave kúpiť domček 1 000 000, štandard. Mhm. Za 1 000 000 sa bežne predávajú domy v Bratislave, hej? Áno. A v tom čase to bolo 1 000 000 korún. Dneska 1 000 000 eur. Hej, takže byty na tých miliónoch ešte väčšina nie sú, ale je iba otázka, kedy tam budú, nie či tam budú. Ja si pamätám také vtipné logo, keď sa zavádzalo euro, že meníme menu, nie cenu. No, neviem úplne, že to... Na nehnuteľnosti to asi nebolo napísané. A tak stalo sa inak. Ale... My sme to mohli pustiť našim politickým predstaviteľom. Mám pocit, že aj v tomto období sú tam ľudia z tej istej politickej strany, ako boli pri moci v čase, keď sa euro menilo za tie slovenské koruny, tom 1.1.2009. Nebudem hovoriť o tej afére na tej Formule 1 v 2008, čo sa hovorilo, hej. Hej. Ale tí ľudia podobní, mám pocit, že pôsobia vo vláde dodnes. Je to tak. Oni mysleli asi tak, že nemenia cenu hneď. Nehovorili, že čo je s tou cenou časom, takže tak. Dobre, no toľko asi k prvému podcastu, takže Robo, veľmi pekne ďakujeme, že si prijal teda naše pozvanie do Investovín. A samozrejme teda nekončíme, ale budeme mať zrovna ešte teda ďalší podcast. Po mojej pravej strane teda bol Marek Vavro. Po mojej ľavej ruke Peťo Sagan. A našim hosťom bol Robert Koch, realitný investor a mentor. Ďakujem za pozvanie. Rado sa stalo. Dovidenia, do počutia. Čaute. Dovidenia.